To akože tým, že dáme dole, robíme službu, lebo je to nebezpečné, ne? Chápeš? Ty kokso, toto keď, toto skús, ten veľký. Toto keď spadne, nejak z boku chytiť ho. Ty kokso. To čo je, masaké, to ešte nejaké. Takže ďakujeme Janovi Brncalovi za to, že nám poslal balík. Jan Brncal, ďakujeme za balík, ktorý obsahoval túto skvelú mikinu, túto šatku, nejaké rúška tam boli a skvelú veľkú pamäťovku. Koľko mal? 256 giga, tuším. Takže ďakujeme ti za to. Ešte raz Jan Brncal. Počkaj, toto. Ešte tu sú toto. Krásne. Masaker. Toto je pekné, ak je spojené. Sa nešmytnú hlavne. No. Skús. Začo? To aj nie, bo to je spojené. Čo to je nové? Zrastené? Hej, že je zrastené, tak spolu viete s zemou až hore. To čo si? A toto vedľa? Toto vedľa. Toto? Hej, toto pôjde. Ešte? Toto tu? Toto tu? Sim. Toto tu? Ja len dám toto na bok, aby auto mi to nadalo. Hej. Že my vlastne teraz robíme službu, to proste čistíme. Kokso, a toto keď ti spadne na auto, tak koniec. Alebo na hlavu, čo tu chodí aj pešo, no nevedel som z toho, tu vodne, aj toto, to sme chtieli. Aha. Dobre, ideme ďalej, nestracáme čas. Ale bolo to zaujímavé.